Čaute, Fistek tu, dneska natáčam, ako si vyrobiť tak z lega. Už to natáčal Paca TV, ukážem vám niečo. Je to perfektné. Potom sa ide. Dobre, on dneska bude na nás pozerať. Dáme ho sem. Alebo, kde ho budete vidieť? Alebo až sem. Dobre. No, budete na to potrebovať dve také, raz, dva, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kyp, no to je jedno. Dáte to asi takhle od seba. Napojíte jednu, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 hrubú kocku. Potom napojíte druhú, tretiu, štvrtú. Potom prídete, zoberiete zase tie osvičky, prídete, dáte tak, alebo tak, to je jedno. Furt vám vyjde to isté. A toto je môj paráčika. No, stavľame ďalej. Vždy stavľame, až dokým to nedostavľame. Je to ľahký návod. Dostavľate si ho rýchlo. Asi tak to bude vyzerať. Potom prídete, zoberiete dve také kocky. Dáte to tak. Dáte tak. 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 No, už som vám ukázal. Dáte tak, tak. Zakryjete to. A prepáčte, spadol mi kamera. No, dáte potom z bokov. Asi tak. No, viac tak. No, au. No, tak. Potom dáme tak. A tak. A tak máme hotový. Už som niekedy stavľal aj inakšie produkty, napríklad loď a inakšie, to vám ukážem v iných dieloch. Takže dajte like, odber, komentár a čaute.